OK, vítam vás u dnešného nového videa. Dneska si zahráme Rivals. Ešte pred videom môžete mi dať like a odber a ideme na video. OK, už sme tu a môžeme ísť asi 1v1. Takže dám tu 1v1 a uvidíme. OK, teleporting, už ideme na to. Dúfam, že niekto hrá, takže... Haló, dúfam, niekto hrá. Tak asi si ešte počkáme. Kamo, čo nikto nehrá, bro? Ja neviem. Jo, už teleporting, OK. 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 Dúfam, že budem mať nejakého normálneho typu. Jo, 17 level. Crossroads plus. Ak bude arena. Bra. OK. Nevadí. Tak. RPG, Dangerous, Knife a Jumpet. OK. Môžeme ísť. Kámo. RPGčke, ale novácké. Takže to je to. I ona má základnú. Ne, budem srát, budem dávať RPG. Tak to je paráda. Ja mám koľko? Ja mám 50, no ona má koľko? No. Podľa mňa mám málo. Koľko som mi dal? Podľa mňa posledný hit. OK. Tu je. Jo, má... Ne! Dík. Ona mala 90. What? Je... niečo normálne. Shotgun je úplne normálna, ne? Ale že úplne. Ale ten jumper, na čo použijem, keď je úplne na nič? Čus. Kamo, ja jej chcem dať hlavu s nožíkom. Takže. Počkaj. Jo, tam je. Kamo, dúfam, že ďalšia mapa bude nejaká, že Crossroads, alebo také na sniperky. Chápeš? 6 dávajú arenu. Kamo, čo si mám dať? No používa tu Assault Rifle, ne? Kamo, tak ja znam Burst Rifle. Exogun. Ne, znam tiež dať, že za. Poď, tá vlastne nie tiež. No mimo som tiež. Kamo, to je sa OP a preto to je skoro základná zbraň. Kamo. Nie. Poď. OK. Dangerous. Jo, tu je. GG. OK. Kamo, skúsim bow, ktorý som asi 2-krát v živote hral. Ona nie vedľa mňa. Bro. Tak akože... Kde si? Kde je zas? Nezad. Kde je? Nie. Kamo, kde je? Kamo, ale však bro... Teraz moc vo forme teda nie som.
nekomentujem túto hru. Tak ideme na ďalšiu. OK, čakáme na ďalšie kolo. Jo, konečne tu je nejaký typek, čo má 117 dem. No, prosím, Crossroads, prosím. Ja už nebudem hrať tie areny. Ako fakt. Stop. Nie. Nebudem to hrať. Idem na nuba z RPG. Kamo, Warhorn, díky. Ako fakt, myslíš? Kde je? Jo, tu. Kámo, ešte... Už choď preč! Kde? Kde si? Tu je. Umri, konečne. Kámo, keď toto kolo prehrám, tak fakt už vypínam hru, kámo. No. Bro. OK. Ideme ďalej. Kamo. Už nechod s tým Warhornom, či jak sa to volá. On používa tiež moju taktiku. Nie, nešpraviť sa. To som povedal preba. Kapi. 2, 3, 4. No poď si, idem. Kde je ten typek? Kde je ten typek? Jo, tam je. Rýchlo. Poď. Kamu skúsim nožík. A on použije RPG, že jo? Ja on ho nepoužije. No tak on použije tiež Dodger, že jo? Kde je zas? Ja neznašam toto kolo. Haló? Mám sa opýtať iba takú jednu vec. Kde je ten typek? Takže boj sa tu schovávať škôru. Naraz! Ale vyhral som, takže bomba. No ja mám 640, OK. Na koľko? 320. OK. Kámo, snipu. Či on hrá na mobile, tak on má aimbot. Prebi si to. Mi sa zdalo, že nejak no absolútne nestrelal dobre, ale to je. Rýchlo. Prebi, bum. Už má iba málo, Kámo, ale že... Dobre, ten nožík je úplne, kámo. S tým musíš mať skilly, inak to nevieš hrať. A ja s tým skill, čo? Nemám. Ok. Čau. Ako... Čau. OK. Teraz poďme 2v2. Ak teda niekto bude hrať a dúfam, to nebude zase jak minula. Takže počkáme si. OK. Možno, že by žreby? Žreby? Duel cancel. To je najlepšie slovo na svete. Jo, akože mohol tu byť aj ten jeden typek, že? Tak počkáme si na ďalší. Crossroads. Nie arena. Prosím, Crossroads, prosím. Yes! Crossroads, yes, kamo. Yes. OK, tak asi viete, čo idem. Bum. Kamo, dúfam, že niekto bude mať snajperku, aby som to mohol odraziť. Nej, OK. Warhorn. Tam sa spavnuli. Či tam? Ja neviem. Jo, tu vlastne. Jo, dead, hlava. Kamo. Proste, chápeš?
Chápeš? OK. Nice loadout. No, díky. Díky. Díky typku. Už 4 level. Protože taký je život, chlape, vieš. Nice loadout. Nahrám na mobile, nemám aimbot, takže chápeš. Napadá. Má 50. No už nemá. Kamo, myslím, aký dobrý až moc. Trochu mi príde. Tu mám 700 damage. OK. Flare gun, dobré. OK. Kamo, mne neprišiel ani, že som do neho strelil. Som strelil vedľa reálne. Čo bolo, kamo? Tam je posledný. Wait, ja som krivý, kamo. Musím ho dať. Bum. Krivý. Ale že extrémne krivý. OK. Tak. Ani nejsom krivý moc, ale dobré. OK. Kamo. Kde sme? OK. Takže oni budú tam, sa spawnuli, takže tam čakám. Či oni budú ne, oni budú vlastne tu. Kamo, typek napísal nice loadout a pritom mám reálne iba snipu. Nič som zatiaľ iné nepoužil. Kamo! Nechajte ho! To je môj kamoš. Nechajte ho na pokoji. Ako? Tak už použijem niečo iné. Lebo kamo, toto už nedochádza do úvahy. Ale kámo, však keď idú na blízko, no vlastne ja som išiel na blízko, to je jedno. Nech ho na blízko, frajer. Jeden z druhej, jeden ďalšie, díky. A sa neviem rozprávať. Čo napísal? Neviem, to je jedno. OK. Oni obidva hrajú na... No všetci okrem mňa hrajú na mobile, takže aimboťáci. Kamošek, ale zastrel ho. No vlastne ja neviem, či strieľajú tie oné Dagers. Oni sa hádžu, ja neviem. Kamo, kde je ten typek? Katanu to niekto má? Erk. What? Kde je ten typek? Je pri tebe, chlape? Jo, asi je. Asi je. Koľko má? Ja, on je dead. Kde je, kamo? Nebudem hrať. Yes, kamo, ten jeho friend sa odpojil. Tam podľa mňa sa odpojí aj on, lebo 2v1 je neférové. Kamo, ty Dagers. Prečo niekedy s tými Dagers viem hrať extrémne? Napríklad teraz úplne jak lopata s nimi hrám. Však to aj nestrelané. Čo je? Tak ja neviem už. Jak na čas hráš? Dobre. OK. Podľa mňa teraz sa aj on odpojí ináč. A tak match point, tak uvidíme. Možno nie, možno hej. Neviem. Tam je typek tu. OK, tak ako bomba. OK. Tak, ak sa vám video páčilo, tak môžete dať like a odber. A vidíme sa u ďalšom videu. Tak čus!